Čaute, ja som Maťo a ja vás vítam u ďalšieho videa. Tentokrát budeme hrať úplne niečo iné. Dneska si zahráme Minecraft. Všetci poznáte Minecraft, skoro všetci ho máte aj na mobile, aj na počítači. Proste len ja jediný noob ho mám na telefóne a na tablete. Preto ináč, prepáčte za tie ASMR zvuky, ale tak nedobrá jak sa volá? Proste nedobré možno čo jem a takže a bol by som veľmi rád, keby ste dali odber alebo aj niečo like by ste mohli dať, ale najviac by som bol rád, keby ste dali like, lebo toto video bude séria. Z tohto videa bude séria Minecraft. Takže ako spomínam, prepáčte za zvuky maminy, ale proste užijete. Takže pomenujeme si svet Ox nejak tak sa volám. 2, 3, 1. Ináč, bol by som neskutočne rád, keby ste mi poradili, ako urobím farebné čísla. Ale bohužiaľ, ideme zapnúť a uvidíme, kde sa spawneme. No, takže rád by som vám povedal jednu vec, ale fakt, že jedinú vec. A bol by som rád, keby sme dali aspoň 20 alebo 30 nejak tak odberateľov. Samou či bratrancov kanál máte dole v popisku videa, takže keď ste ešte nedali mu odber, no tak mu dajte odber a budem šťastný. A ja budem šťastný. No a 60 odberateľov chce si kúpiť spávnicu za 30 € a môžete ho aj podporiť tým. Takže budem neskutočne rád, keby ste napísali do komentárov, že dal som mu odber alebo niečo také, že by mal 100 odberateľov a že by urobil ďalší unboxing. Takže kde sme sa spávali? Spávali sme sa tu na. Dobre, nikde nemáme vesnicu. OK. Dobre, trošku sa mi to laguje, ale dúfajme, že bude to dobre. Dobre, lávové jazero. Ťažíme si drevo. Vieš, že tam som mal drevo, ale toto je luxusnejšie drevo. Ináč, môžete mi poradiť druhýkrát, jak mám natočiť na telku. Keby ste mi poradili, by som neskutočne rád a proste tak. Že môžem točiť aj na oné. Takže nejak tak. A vykraftíme si sekierku, keď budem môcť. Vykraftíme si aj meč. Krompač, sekíru. Tak. Crafting zničíme. Vyberieme si ho. A ideme jasný jau. Som si ale damage. Ináč nenastavil som to na vždy deň, lebo nechcem podvádať. Takže
Dúfam, že sa mi nevypne nahrávanie, alebo keď hej, tak sa veľmi ospravedlňujem, že som to tak skoro odkončil. A niečo tak. A môžete podporiť aj Draxtena TV, dám ho tiež do popisku videa. Takže môžete sa kľudne pozrieť. Teraz vypnem zvuky, lebo točím to o nejakej takej 18:13. Prečo mám 25 kovú? Dobre, teraz to trochu vystrihnem, poďme si naťažiť drevo. Dobre, takže dreva mám dosť. A môžeme si ísť vykraftiť onu vec. Neviem, na čo mi bude, ale tak na flex. Ježiš, som sa preklikol. Bože. Dám si tú truhlu. Počkaj, prečo mám zapnuté toto? Počkajte, prenastavím si. Tak, teraz už by to malo byť. Vidíte, že mám dole srdiečka a hore. To je úplne niečo iné teraz. Celúky si nám tu na. Poďme zabiť nejaké zvieratá, že by som mal jedlo. Poďme zabiť slepicu. Slepita, poď sem, neutekaj. Pred smrťou neujdeš. Á, krávy, čaute krávy. Vidí, aký meč mám krásny. Poď. No, fakt nič nevypadlo z tej krávy. No, z tejto. Jo, z tejto panely. Prasa. Ulička. Ulička. Všetkých zabijem. Pretože potrebujem jedlo, aj vlnu potrebujem. No a one. Z tejto krávy mi z tejto ovce mi padne, čo tu bola. No tak ako fakt, že ako keď mi padnú dve vlny, no tak ja neviem. Dobre, nemám až taký lak. No kde je tretia ovca? Potrebujem tretiu ovcu. PlayStation 4, takže by som mohol natočiť Fortnite. Alebo GTAčko, alebo niečo. By som mohol natočiť z PlayStationu. Ale vy mi musíte poradiť, bo ja neviem, jak sa to robí. Dobre, tí, ktorých poznám, dávam dole do popisku videa youtuberov. Tých, ktorých poznám. Tak to vyzerá, že tu nie je žiadna biela ovca. Mám iba 3 vlny. Takže ako dosahne vám. Teraz sme vyťažili ten prvý strom. Tu sú kravy. Dobre, dáme si vypalovať najviac, čo ho máme, takže toto. Dám si to drevo, neviem prečo, lebo nemám uhlie. Idem preskúmať túto malú. No, dajme tomu, že nie je malú. Nie, ona nie je malá, ona je veľká. Ja. Som idiot. Kúpam cestu, zatiaľ zjem jablko.
Ideme tu a vykraftíme si vzácny predmet. Zeleného už asi nebudem potrebovať, tak ti poviem. Jau. Keď spadnem späť. Bože. Toto je začiatky Minecraftové sú fakt ako... Spiderman. Jau! Creeper. Ja som ho nepočul. Ja ti hovorím, že ja som ho nepočul. Mám vypnuté zvuky. Nechcem sa tu posrať pri tej hre. Jej, prišiel. Je livestream od Sama, môjho brata. Nie od Sama, od Jakuba. Tak. Ach jo. Dobre, najeme sa. A tu by som to asi ukončil. Samozrejme, keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, sledujte ma aj naďalej a my sa budeme tešiť a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Čus!